Ďakujem pekne. Takže skúsim teda do 10 minút vám takú pomerne obširnú tému aspoň tak naznakovite zhrnúť. Snažím sa zamerať hlavne na tie také špecifiká toho územia, teda vlastne ja som si vybrala územie Ľubovňansko-Podolínskeho Dominia. To znamená, že mesta Stará Ľubovňa, Podolinec a Hniezdne. A vlastne v posledných rokoch bolo to šťastie, že sa v týchto mestách realizovali viaceré architektonicko-historické výskumy a niektoré aj archeologické a priniesli pomerne nové, celkom zaujímavé poznatky o vývoji celkovo týchto miest, nielen niektorých samotných objektov. Takže na úvod Stará Ľubovňa. Vidíte pôdorys námestia, takže mesto sa vyvíjalo od stredoveku vlastne a mám tam zachytené teda farebne zvýraznené tie objekty, ktoré boli nejakým spôsobom v posledných rokoch preskúmané. A teda červenou farbou som naznačila objekty, ktoré zaradzujeme zatiaľ do stredoveku. Tmavomodré sú potom objekty, ktoré sú 16. storočia a 17. storočie, tá svetlomodrá. Čo sa týka samotného stredoveku, tak tam sú tie poznatky veľmi chábe. Naozaj sú to zachytené nejaké múriva, väčšinou len v súterénoch. Aj to väčšinou len tie súterény mali nejaké rovné stropy, že majú sekundárne klemby a podobne, takže naozaj tých poznatkov je málo. A predpokladáme, že v tomto období ešte to mesto bolo viac menej nejaké drevené stavby. Na drevených stavbách fungovalo. Čo ale teda nám stálo od nejakého konca 13. storočia, tak to je kostol svätého Mikuláša. No a ten má nesmierne zaujímavý stavebný vývoj, ktorý bol preskúmaný a vďaka tomu dokážeme takisto veľmi zaujímavé závery v súvislosti s poľským prostredím vyvodzovať. To vám ešte poviem neskôr. Takže, ako vidíme, tá stredoveká zástavba tých mešťanských domov bola zasunutá za uličné čiary, teda tie domy boli ako keby len tak rozhádzané po tom námestí. Samotný kostol, tak dúfam, že sa zväčšinou uvidíme zajtra priamo v kostole. Má taký zložitý vývoj a pravdepodobne bolo to aj práve vďaka tomu, že mesto sa nachádzalo na území toho zálohu, že vlastne bolo evidentne finančne na tom pomerne dobre a mohlo si dovoliť veľké aj stavebné zmeny a zásahy. Kostol bol pôvodne len jednoduchý, teda červenou farbou vidíte ten pôdorys toho stredovekého jednoduchého kostolíka. Dole vidíte aj zhruba takú podobu, ako asi ten kostol mohol mať. Z toho obdobia stredoveku sa nám zachovali vo svätyni v podstate v jedinej súvislej nejakej stene zachované aj stredoveké fresky zo 14. storočia s pašiovým cyklom. Máme ich teraz znovu zreštaurované. No a ako vidíte, tá ďalšia prestavba toho kostola je prevažne modrá, teda prevažne renesančná. Takže prvý taký zásah bola vlastne tá severná hore, tá tmavomodrá kaplnka svätej Anny, ktorá vznikla niekedy v prvej polovici 17. storočia a potom teda nasledovala druhá kaplnka vo veľmi netradičnej polohe, dole vpravo tá stredná modrá. Bola postavená hneď vedľa svätyne, čo je pomerne taká netradičná poloha. A veľmi krátko na to opäť tá kaplnka bola predĺžená vlastne do celej šírky, teda dĺžky tej lode kostola. Takže všetky tieto prestavby prebehli v 17. storočí a sú naozaj dokladom toho, že v tomto období mesto veľmi významne prosperovalo a presne tento jav sa nám potom objavuje aj pri mešťanských domoch. Veľmi nádherná vec v kostole, tá kaplnka, ktorú som spomínala, tá dole vpravo, vedľa tej svätyne, ktorá bola postavená, kaplnka Rúžencovej Panny Márie. Bola postavená v 3. štvrtine 17. storočia a až neskôr teda bola predĺžená. Avšak výmalbu získala až v roku 1732. Pred nedávnom, teda 2 roky dozadu, bola kaplnka krásne zreštaurovaná a ukazuje nám
veľmi špecifické prepojenie starej Ľubovne na Poľsko. Máme tam, vidíte na hornej fotografii vpravo, aj meno autora, avšak prvé písmeno je M, iniciály, druhé písmeno nie je zachované kompletné. Je tam rok 1732 a dokonca je tam aj dátum 31. máj. Bolo to zrealizované pri príležitosti 500. výročia svetorečenia svätého Antona Paduánskeho, ktorého máme tam zachyteného aj na klenbe. Práve ružencové bratstvo v starej Ľubovni nechal založiť Stanislav Heraklius ľubomírsky a tieto malby máme vo fragmentoch potom zachytené aj v iných častiach kostola, takže kostol bol kompletne vymalovaný, avšak momentálne máme zreštaurovanú len túto jednu kaplnku. Čo je ako veľké špecifikum, tak po obvode toho oblúka je zachovaný nápis v spisovnej polštine, ktorý je ale výberom z modlitby z roku 1233 od svätého Juliana zo Špajeru. A ide konkrétne o modlitbu k svätému Antonovi Paduánskemu. Takže naozaj išlo zrejme o to veľké výročie venované tomu Antonovi Paduánskemu a vlastne takáto špecifická záležitosť sa na území Slovenska nenachádza. Druhá vec, sú tam zobrazení aj vyslovene len poľskí svätci, napríklad tam máme, keďže ide o kaplnku ružencovej Panny Márie, máme tam samozrejme svätého Dominika, avšak je tam aj dole vidíte svätý Hyacint, alebo teda poľský Jacek Odrovaš, ktorý je vyslovene poľský svetec, na území Slovenska ho nemáme zachyteného ako ikonograficky zachyteného. Takisto potom na tých freskách je ako ďalšia vrstva z tohto istého obdobia aj zachytená blahoslavená Salome a takisto poľská svetica na území Slovenska. Jej zobrazenie nemáme. V mladšom období, teda už potom v barokovom období, kostol získal napríklad vežu, ktorej sa dlho tradovalo, že je stredoveká, avšak veža je naozaj až z prvej polovice 18. storočia. Spomínala som, že to 17. storočie bolo ako veľmi významné pre mesto, pre tie stavebné dejiny. A veľká zaujímavosť je, v rámci najnovších výskumov máme zachytené, že tá severná strana mesta, ako máte zachytenú hore ten svetlomodrý pásik, tak tam máme dokázané, že celá táto strana námestia mala podľúbia. To znamená, že napríklad na tej spodnej dolnej fotke vidíte v sonde zachytený zvýšok podľúbia, ktorý vlastne bol síce vytvorený v 17. storočí, avšak aj po požiari 1639. Avšak veľmi krátko na to, z neznámych dôvodov, tieto podľúbia na mnohých domoch boli zbúrané a dodnes sa zachovali len pri dvoch domoch. Podolinec. Podolinec je zrejme najšpecifickejšie mesto na celom tomto území zalohovanom, pretože vyvíjalo sa veľmi špecificky. To by vedeli historici lepšie tie stredoveké dejiny odôvodniť. A bola tam tá veľká väznosť na to poľské prostredie, čo sa odrazilo v mnohom aj v architektúre. K samotné hradby, ktoré mesto Podolinec má zachované, síce nie kompletne, ale má, tak sú spomínané už listine v roku 1292 a vlastne potom neskôr v roku 1409 získal Imrich Sperína povolenie od Žigmunda postaviť aj dokonca hrad. Takže z výšky toho hradu, v akej miere je stredoveký ten objekt, to nevieme, avšak sú zachované dodnes. Ak pôjdete cez Podolinec, určite si treba všimnúť fasády, ktoré nemajú okna v jednej úrovni. Vidíte, že na tých domoch niektorých sú poposúvané tie úrovne tých okien, nemajú tie, vlastne tie podlažia ako keby v rovnakých úrovniach.
A to je preto, pretože prvotné domy Podolinca boli v podstate väžové. Neboli to také tradičné meštenské domy, aké poznáme, či už aj v Ľubovni, alebo aj v iných mestách, ale išlo o také isté formy väžového domu. Takže tu vidíte vpravo jeden z tých domov, ten interiér. No a potom neskôr, tu vždy tá bordová farba, v rámci výskumov je zachytená to najstaršie jadro tých domov. A potom teda už tie domy vznikali nejako v 14. 15. storočí a neskôr teda začali už nadväzovať tými ďalšími prístavbami, hlavne teda opäť v renesancii, ktorá bola opäť silná. Počuli sme, že mesto získavalo privilégia vo veľkej miere, že finančne bolo na tom veľmi dobré, čo sa odrazilo teda v veľkom rýchlom náraste tej hmoty. Takže postupne teda narastali kostol, je stredoveký s freskami, prístavby potom nejakom 18. storočí, avšak nie je prebádaný. Vznikla nám Podolinci na námestí ešte zvonica v nejakých 50. rokoch 17. storočia, zachovaná krásne dodnes. Treba povedať, že aj Ľubovňa mala pred kostolom takúto renesančnú zvonicu, ktorá sa nezachovala, v 19. storočí bola asanovaná. No a tuto vidíte, čo je špecifikum toho Podolinca, ako vravím, keď si všimnete, že tie úrovne sú tam veľmi čitateľné už na tých fasádach, tak určite si nekupujte dom Podolinci na starobu, lebo tam je neskutočné množstvo schodisk. Tým, že tie pôvodné domy, tie väžovité, boli stavané v úrovni, nemali pivnicu, tak tie mladšie domy, ktoré pristavovali, tak už pivnice mávali, avšak iba čiastočne podpivničené kvôli záplavám Popradu, tak tým vznikali potom také krkolomné dispozície, teda s množstvom všelijakých schodísk, ktoré poprepájané sú. Takže naozaj veľmi zložité dispozície, to je typický Podolinec. Naposledy sa skúmal jeden dom blízko hradu, a vlastne tam sa napríklad zistila taká vec, že pravdepodobne dom, ako áno, má to stredoveké jadro, ale v neskôršom 17. storočí tam zrejme musela fungovať nejaká špecifická funkcia, napríklad nejaký cechový dom alebo niečo veľmi podobné, pretože má absolútne inú dispozíciu, ako môžeme očakávať od obytných objektov. Takže vidíme, že ten Podolinec skrýva neskutočné množstvo všelijakých tajomstiev. No a ešte naposledy Hniezdne. No tak Hniezdne je najmenej prebádané z týchto miest. Stredoveký kostol sa tam nezachoval. Súčasný je až vlastne z roku 1820. Avšak vieme určite, že jadra týchto domov sú zo 17. storočia. Máme rôzne dôkazy. Druhá polovica 17. storočia je zachytená vo veľkom. Či už, ako vidíte, na rôzne nápisy. Takže bolo to nemecké osídlenie, tak tí veľmi radi používali už tie nápisové prvky a radi si všade teda datovali stavebné etapy. No a tak sú aj príklady, niektoré zaujímavé výskumy, takže vidieť, že tie domčeky boli jednoduchšie, ale už tu bol opäť ten tradičný dom, mešťanský, teda väčšinou vznikal len ako jednotrakt, že ten prejazd do dvora bol vedľa, ako v podstate nejakej forme dvora, no a neskôr už ako tradičný prejazdový dom. Napríklad takýto dom, veľmi netradičný, s tým strednou vyvýšenou časťou, mal napríklad krásne nálezy z 18. storočia na stene, malieb na fasádach, takže naozaj to Hniezdne, ako tu už bolo dnes aj povedané, že veľmi zvláštne, že to Hniezdne je tak nenapadné a pritom akože získalo takisto veľké množstvo privilegií, že proste bolo významným mestom, bolo to kráľovské mesto, tak naozaj akože je vidieť, že v tej architektúre sa tie rôzne privilegie a tie možnosti toho mesta naozaj prejavili, avšak dnes ich už máme zachytené vo veľmi nízkej miere. Takže ďakujem za pozornosť.